Čaute, ja som Magic Man a vítajte na kanáli Magic Man. Dobre, dneska si ukážeme trik, ktorý sa nazýva šeptajúce SA. Dobre, máme tu obyčajné SA, ako môžete vidieť, a obyčajný balíček kariet. Ja ten balíček môžem ešte zamiešať. Môžem poprekladať. A divák si dáme tomu vyber túto kartu. Dáme takto tie SA. A ja tú kartu zasuniem. Teraz vyberem. A zapamätajte si túto kartu. Dobre. Ja teraz nájdem najbližšieho dvojníka. Samozrejme, toto nie sú nikdy dupli. A najbližší je jeho dvojník. Je 5 srdcová. No a teraz je to 5, ale nie je srdcová. A povedal som najbližšie dvojníka. Uhadol som a no, díky za zhliadnutie, dajte like, ak sa vám videjko páčilo, a keď ste ešte nedali odber, dajte. Čau.